V Belej môžu byť po jeseni spokojní. Ich mužstvo sa po postupe do 5. ligy uchytilo v súťaži viac než dobre a po jeseni mu patrí prvá pozícia v 5. lige. Takhle bolo teraz veľmi odvážne od mňa tvrdiť, že ako nováček budeme tvrdiť už pred súťažou, že budeme prví. Určite sme chceli byť prvej peťke, také hráči to aj vedeli, s minimálnou stratou na tie prvé priečky, no nakoniec vypadlo to tak, že sme prví a sme s tým úmyslne veľmi spokojní. Nečakali sme to, ale no. Čakali sme, že budeme možno v prvej peťke, ale nie takto vysoko. A sme o to viac sme radi. A to Bela nemala štart do súťaže vôbec ideálny. Na ihriskách súperov pozbierala prehry, no z tých sa mužstvo dobre spametalo. Potom v úvode, keď som ešte hráčom stále nabadal, že stále je cieľ do tej trojky až peťky, tak tí hráči sa niekedy tak dívali, že sme tam boli deviatí, že či si nerobím srandu alebo niečo, ale vedeli sme, že máme kvalitný kádr, len musí sadnúť. A tlačili sme aj trošku na hráčov na to umiestnenie, lebo sme aj kvalitne posilnili, tak preto sme chceli nejaké výsledky. Zasluhu na výkonoch má dobrý kolektív. Do mužstva výborne zapadli nové tváre u nováčika 5. ligy. Sme maximálne spokojní, nielen s ich výkonmi, ale aj ako vynikajúco zapadli do partie. Takže môžeme byť aj my ako vo vedení, sme veľmi spokojní, akých hráčov sme priviedli, pretože sme sa obávali, že toľko nových hráčov sme ešte veľa nikdy nemali, že ako, čo to spraví s kolektívom, ale musím povedať, že sa vytvorila jedna fantastická partia, fantastická. Tie sa dostavili, mužstvo v 13 zápasoch 9-krát vyhralo, 1-krát remizovalo a 3-krát prehralo. Zlomovým pre mužstvo bol derby zápas v Tepličke. Zlomový bol pre nás zápas v Tepličke, kde sme konečne prvýkrát vonku mali trošku šťastia, že Teplička začiatku pozhádzovala tam nejaké šance, my sme hneď prvé také vážnejšie príležitosti skorovali, mi tak tam trafil krásnu šibenicu a toto bol ten zlomový zápas, kde sme sa odrazili potom tej výbornej sérii. Veľkú zásluhu na výkonoch majú aj fanúšikovia. Tí mnohokrát cestujú stovky kilometrov, aby hráčom vytvorili domáce prostredie na štadiónoch súperov. Ježiš, to som to niekoľkokrát na sociálnych sieťach aj osobne aj pri tých oslavách spomenul. To som ešte nezažil pri futbale, aby takto stali pri nás dobrom aj zlom. Už do domácich zápasov nehovorím, že sme mali domáce, to bolo domáce prostredie, ale už nehovorím o zápase vonku. To bolo niečo fantastické, keď do Žabokr prišlo 9 aut, Belany, Teplička, tu sme mali úplne domáce prostredie a vytvárali si, vlajky si porobili, choreo vytvárali, boli tam aj nejaká pyrotechnika, veľmi, veľmi s nami žili, oslavovali s nami, takže veľmi silné puto tam bolo medzi hráčmi a fanúšikmi, za čo im chcem všetkým veľmi poďakovať. Bez okolkov môžeme povedať, že Ján Holúbek patrí momentálne k najúspešnejším trénerom na Slovensku. Minulú sezónu končil ako jesenný aj celosezónny majster a uplynulú jesennú časť opäť trávi s mužstvom na najvyššej priečke. Robíme si aj z toho srandu, že vlastne stále sme ako po každých tých 3 roky alebo rok a pol sme stále prví. Veľmi ma to teší, ale nie je to iba moja zásluha, týmto by som chcel vlastne veľmi poďakovať svojim najbližším spolupracovníkom, trénerom, sponzorom našim, Jankovi Mihalčatinovi, Janko Pálko Pobuda, ktorý to ťahá obecnému úradu, ktorý nám veľmi výraznou mierou prispievajú všetci vedúci mužstva, hráči, funkcionári. Fakt výborne to všetko sadlo a výsledkom je, že vlastne rok a pol sme stále na čele tabuľky.